Ešte zlomky sa väčšinou zvyknú upravovať tak, že aby menovateľi tu dole nebolo ani to minusko, hej. Že ani tá odmocnina, ani to minusko. Takže to minusko, toto sa dá upraviť. Tento zlomok môžeme napísať takto. Tu dáme teda plus 5 a tu dáme minus 3 minus 3 krát odmocnina zo 6. No a ako som to urobil, že z tohto som dostal toto, hej? Ukážem, teraz to predvediem v tomto videu. Takže ako je to s tými minuskami, hej? To väčšinou, to môže byť trochu taký chaos. Takže keď máme nejaký zlomok, čo ja viem, 2/5, hej? 2/5. Máme takýto zlomok. To je, napíšeme desatinom, alebo keď to akože vypočítame, je to 0,4. Keď sme to akože dali do záporného, že tu bude minus 0,4, hej? Tak teraz máme na výber. Normálne môžeme to minusko ako keby pred ten zlomok, hej? A to znamená, že je to teda minus 0,4. Toto. Takže minus 2/5. Lenže ja to minusko kľudne môžem napísať aj pre dvojku. Lomeno 5. Z toho dôvodu, že minus 2 deleno 5, to je stále 0,4, pretože keď delíme záporné kladným, hej, tak výsledok je záporný, hej. No a taktiež to môžeme napísať aj ako 2 lomeno minus 5. No tiež, keď delíme kladné záporným, stále dostaneme výsledok záporný, hej. Kladným by sme dostali iba v tomto prípade, alebo v tomto prípade. Takže keď jedno z toho je kladné a jedno z toho je záporné, tak dostaneme záporné. Takže tu máme takto tri možnosti, ako to môžeme napísať, hej. To minusko sa môže všetko pohybovať v tom zlomku. Keď máme niečo takéto ako, no zoberiem toto, tento príklad, hej. Takže máme tu minus 5 a máme tu 3 plus 3 krát odmocnina zo 6. To minusko si môžeme predstaviť ako minus jednotku. Takže ja to takto napíšem, že takto to môžem napísať, že je to ako keby minus 1, dajme do zatvorky, minus 1 krát 5. A tu máme takto 3 plus 3 odmocnina zo 6. Keď máme zlomku nejakú časť, celý čítateľ, aj celý menovateľ, môžeme predstaviť, ako keby bola jedna veľká zátvorka. Keby to bolo v zátvorke, hej? No je toto, dajme tomu, že je takto v zátvorke. Na jednoducho z tých zátvoriek môžem vynímať niečo, čo sa opakuje v obidvoch týchto zápoviek člen, hej? V obidvoch členoch. Takže tu máme dva členy. Tu máme člen túto trojku, toto a toto celé, hej? A toto. Za členy. Čo to by sme napríklad mohli vyňať trojku? Hej, lebo trojka je aj tu, takže tu by sme ju mohli napísať. Tu máme len jeden člen, to je to minus 1 krát 5, toto. No a toto môžeme vyňať tú jednotku. Jednotku potom môžeme napísať napríklad aj pre ten zlomok, takže toto by sme mohli napísať aj takto. Tu jednotku dáme sem, takže minus 1 krát, a ostane nám tu tá 5-ka. A toto nám ostane tu. To, ja to budem stále písať v tých zátvorkách, aby to bolo také názorné. Takže tu máme tu minus jednotku. No a jediné, čo som urobil v tomto prípade je, že ja som tú jednotku posunul hore do čítateľa. Takže teraz som ju posunul tu. Ale toto je stále zátvorka, hej. To je tá 5. A jednoducho som to vynásobil tou jednotkou teraz. Takže to je 3 krát minus 1 je minus 3. Hej, tu. A minus 1 krát 3 krát odmocnina zo 6, to je toto. Takže preto sa tu zmenili tie znamienka. No a keď som tu už vynásobil, roznásobil tou jednotkou, tak ona sa, tá jednotka preniesla sem. Čiže tu ju máme ako keby, možno sa ako minus 1 krát 3, hej. A toto je minus 1 krát, hej. Takže sa preniesla sem a sem. Ale som to iba roznásobil. Takže ešte raz, keď je tá minus jednotka, teda môže byť v menovateľi alebo v čítateľi, to je jedno v tom zlomku, alebo aj takto predtým. A ja som jednoducho nechcel, aby bola tu dole, lebo tu som mal
tú minus jednotku tu dole. Ja som celá bola tu hore. Tak v jednotku môžem preniesť proste hore. Akurát tam si treba zapamätať, že to hore, ten čitateľ je celý v zatvorke. Takže keď ju dám, prenesem hore, tak potom buď to nechám takto, že minus 1 krát a do zatvorky toto, 3 plus 3 krát zo 6, alebo to teda roznásobím tou minus jednotkou. Dostanem toto.